Vítajte u nového páru. Už môžeme ísť na bábu. Zase ju týrať ako na nás. Náhodou rozbijeme niečo. Musí ísť po nás. Zapíname hru. Som ready? Dobre, bába. Ty dneska končíš. Lebo mám... Ako predtým. Takže končíš ako vždy. Že? No, ako je šťastná. Spravím jej jesť. Jasné, že to nebude normálne. Je to ale čokoláda. Spravím jej uvarenú čokoládu. Mám. Ale jej dám normálne čokoládu. Príde. No. Bába, kde si? A tuto. Dá si mňamiku. Hovoril, dneska končíš. Poď. Lezeme. Však to musíme spustiť. Je tam dole, schodmi. Ten sa rozkotá. Easy. Bro. Akože ideme. Bába, kde si? Tam. Pri to okno. Zastaví tam, že? A potom môžem sejmuť. Ja som to hovoril. What? Videli ste to? Ona je nesmrteľná. Kamo, čo? Wow. Ty... Blcha jedna. Ty si blcha. Ty stará blcha. No, si paká, ty kola. To úplne prosta bába. Ja. Bába! Aha. Dobre, bába. Tak dneska končíš. No, ja som nechcel! Bába, prosím, ja som nechcel. Prepáč, som nechcel. Presne tak. Zazľudí na dome niekedy, dobre? Co? Čo? Daj mi jesť! Ja ťa ugrilujem!
A to sa nerozbilo akože nejaké granulky. Viete aká je lína? A úplne hneď odpadne. Teraz odpadne. Beriem si granulku, ona teraz odpadne. Počkaj. Keď sa tam smeruje. Nepotrebujeme. Prosím, niekoho môžem vyviezť. Ty si kto? Sme na Slovensku. Ty si kto? My sme na Slovensku. Z aké krajiny? Aňo. Presne. Aňo. Čo kúkaš, že to mačky? Čo máš kúkať? Svinia. Prdel. Toto je pre dnešné video asi koniec. Dajte like a odber. Ja mám končiť 50 lajkov. Majte sa.